Napadlo vás niekedy, že váš prístroj Kangen K8 môže vyzerať doma tak elegantne? V Kangen Health Systems veríme, že váš vodný prístroj si zaslúži viac než len miesto na pulte. Zaslúži si domov, ktorý odráža jeho hodnotu. Preto sme navrhli tento prispôsobený akrylový držiak pre prístroj Kangen K8. Je elegantný, odolný a navrhnutý tak, aby sa hladko začlenil do každej kuchyne či pracovného priestoru. Dodáva nádych elegancie a premení vašu zostavu na niečo čisté, premyslené a každý deň krásne na pohľad. Pretože vzhľad a pocit z vášho priestoru sú dôležité. A keď je prístroj súčasťou vášho každodenného života, mal by pôsobiť, že tam skutočne patrí. Ak ste chceli vylepšiť vašu zostavu Kangen K8, toto môže byť upgrade, na ktorý ste čakali. Vytvorené Kangen Health Systems s dizajnom, ktorý je jednoduchý, elegantný a vyrobený presne pre vás.